Čaute ľudia, vítam vás na kanáli Madison RT, takže poďme na to. Niečo som získal. Viete, jak je tá vec tuto, že vám môže padnúť tá Limited, Prismatic a Secret. Tak mne padol vlastne tento Karl. Takže máme Karla aspoň. Takže tak. Zatiaľ mám 0, čo sa môže zmeniť. Takže poďme si niečo otvoriť a uvidíme, čo nám padne. Dobre, 500. Nice. Takže tak. Vlastne to je čo? No dobre. Takže vám môže padnúť to, čo mne akože dosť vyhovuje. Mne nám môže vlastne padnúť tento Square the Sand Glow, takže to je dobré, že nám môže padnúť. No, takže poďme si to skúsiť otvoriť a uvidíme. Open. Epic. To bude niečo slabé. Pozerajte. To bude Unstable. A nie, Drgil. Dobre, máme doktora. Toho mám, ale ho mám málokrát. Mám ho iba raz, takže veľmi dobré. Velice dobré. Takže tak. V dnešnom videu si asi zahráme tu u Sandy. To. Takže poďme k tej Sandy. Takže. Dobre, zoberme si nejaké postavičky. Poďme teraz len na tohto healera zobereme a Alaska zobereme, len týchto zobereme a čo by sme zobrali? 1000. Potrebujeme niekoho slabšieho. Tak zoberme doktora. Áňo, ešte nemám žiadnu mutáciu, takže to potom. No, dobre. Uvidíme, čo nám zase padne. Uvidíme. Dobre, 500. Dobre, kam ide typeček? Jaj. Dobre, tak poďme. Tej Sandy. Takže poďme na to. A hlavne som ultra VIPčko, som zistil. Zatiaľ to vyzerá tak, že máme nejakých 7 odoberateľov. Tak skúsme dať 20 a po 20 odoberateľoch bude súťaž o nejaké dobré veci. Čo má nejakú postavičku, môže byť dobrá súťaž. Alebo niečo také podobné. Takže, tak. Takže nám ich dáva pekne. Som to chcel povedať to, že bude tá súťaž na tých 300 odoberateľov, alebo koľko som to... Nie 300, ale na tých 20 odoberateľov je tá súťaž. A potom si môžeme niečo zahrať spolu, nejaký live stream urobiť, alebo niečo podobné. Takže môže to byť aj srandička dobrá. Tak, potom by sme sa asi videli niekedy. Nechcem nič plánovať, zatiaľ to ešte není. Ale môže byť, takže tak. Môže byť, ale není. Takže tak. Vlastne ono to dáva ten damage. Tento dáva Karl, tento dáva 348 000 a 53 a no tak. Ešte vyfeedujeme, či ho mám naplno. Asi mám ho naplno. Takže tak. To skúsime stradovať, neviem za čo. Môžeme dať za nejakú, neviem, no za niečo môžeme pozrieť, čo sa bude dať. No, takže tak. Takže tak. No a vlastne potom môžeme robiť zase veľa vecí. Ten live stream môžeme dať aj také. Dobre, Alaska už nevieme dať, takže to je jedno. Alaska už nevieme dať, takže tak. Trošku nám to tu seká, takže nevadí. A sa ozvem potom, keď bude niečo zaujímavé. Dobre ľudia, skončili sme vlastne to kolo. Teraz sa mi to zase načítala a neviem,
Teraz sme mohli skúsiť, čo viem, to karate. Môžeme dať 2 levely a potom môžeme ísť tradovať. Tak poďme na to karate. Takže zoberieme si moje najsilnejšie svetové postavičky. Tohto. Tak. A no vlastne tie postavičky mám ich tak nejako. No dobre, poďme na to karate. Kto by si chcel zahrať so mnou karate, alebo čo ja viem, so mnou tradovať, tak napíšte do komentára, alebo o friendovanie, aj sme boli friendi spolu. Keď tak na serveri, alebo mi pošlite frienda. Som vedľa nejakých typkov, ale som medzi prvými, takže tak. No dobre, načítalo sa nám to karate, takže poďme na to. 5 miliónov, mal som 6, čo sa stalo? Pozrieme sa, čo nám robí problém. Tento SpongeBob nám robí problém. Dám radšej takto. Dobre, tak poďme na to. Vlastne to je jedno, že jak sa to dáva, lebo z začiatku je to docela slabé, ale potom to je silné, takže treba si na to dať pozor. Takže poďme na to. Ukážem vám prvú scénu, jak to vyzerá asi, a potom druhé kolo vám natočím samostatne. Takže tak. Dobre, tak jak som hovoril, jedno kolo vám natočím. Takže poďme na to. No vlastne to môžeme si zahrať to vlastne spolu. To tavrko, ja nemám problémy si ani s inými ľuďmi zahrať, len ja mám problémy s tým, že potom môžeme mať veľa friendov veľmi. A potom sa nám napadajú napríklad stylkomi, čo kradnú, takže dohodneme sa, že na stylko nie, takže stylko hrám sám vždycky, alebo s kamošom jedným, takže tak. Ale sa to jedno si zahráme, potom môžeme pozrieť, neviem, jak získať prismatic chest bez robuxov, alebo také niečo, tie exotic chesty, také niečo získať. Takže to mi napíšte, prosím vás, do komentára a poďme na to. Takže tak, kto pozná napríklad nejakých iných youtuberov, kľudne mi povedzte mená, pozriem si. Tak. Potom bude so mnou hrať za asi tak hodinu môj kamoš, takže on je nejaká 1800, takže on je docela slabý v tom, lebo vlastne on je iba v karate 1800, ja som 1818, a potom 2000 na ténu, som opasku, takže ja som teraz pre ním, ale on má level, že 25, takže on je ešte slabý. No dobre, poďme ďalej. Ďalej. Potom, keď budeme k Robuxy, tak si spravíme nejaký také dlhšie videjko a budeme točiť, čo ja viem, neviem, no niečo si natočíme, dobre. Možno stylko, možno niečo uvidíme. Že čo? Že uvidíme. Takže tak. No dobre, otvoríme si jednu tú truhličku a uvidíme, že čo nám padne. Takže tak. Toto nájdem s niekým, takže to som tak. A to som si dala vysoký level. A môžeme si potom ukázať v nociach nejaké ťaháky, čo si bude ďalšie video. Takže nechajte si ho ujsť, nahodte like a odber a nezabudnite na zvonček, aby vám ďalšie video neušlo. Tak poďme na to. Dobre. Takže my si kúpime tu jednu truhličku a
tejto truhličke, keby nám padla nejaká exotická alebo limitická, čo nám nepadne, tak by som spravil live stream, čo by bolo, že dobré, ale no tak, dobre, poďme na to. Poďme preč. Stadialto. Poďme. A ideme si zahrať to tradovanie. No a idem vlastne tradovať teraz. Idem sa pozrieť. A vidíme sa v ďalšom videu. Nezabudnite zase na ten like, odber, zvonček. Čaute.